Na významnom Veľkomoravskom hradisku Bojná už čoskoro začnú rekonštruovať vstupnú bránu. Tou sa kedysi prechádzalo do opevneného areálu Valy na kopci nad Bojnou. Archeológovia chcú na Veľkomoravskom hradisku Valy v Bojnej vybudovať dokonalú kópiu vstupnej brány. Výskum odkryl veľmi dobre zachovanú bránu, vlastne unikátne v tom slovanskom svete. Rozhodli sme sa po diskuziách s odborníkmi, pamiatkármi, že sa pokúsime tú bránu stavebne zrekonštruovať. Archeológovia už na hradisku vybudovali viaceré repliky objektov, ktoré na nálezisku objavili. Vstupná brána bude najmohutnejšou z nich. To bude jediná exaktne vedecky zrekonštruovaná brána do slovanského hradiska. Ide o mimoriadne stavebné dielo obrannej architektúry s mnohými progresívnymi prvkami, s ktorými sme sa stretali len pri keľtskej architektúre. Hradisko v Bojnej, ktoré vzniklo počas panovania Svätopluka, bolo v 9. až 10. storočí dôležitým vojenským a výrobným centrom Veľkej Moravy. Prieskum na mieste pokračuje už 7. rok a za ten čas archeológovia objavili rozličné veľkomoravské zbrane, nástroje, šperky, ale aj významné stavebné konštrukcie. Na hradisku sa našli tie najdôležitejšie ranokresťanské plakety, ktoré boli pôvodne výzdobou prenosného oltára, a zvon, ktorý je považovaný za najstarší kresťanský zvon na Slovensku. Starosta Bojnej verí, že dokončenie vstupnej brány pomôže spropagovať nálezisko. V súčasnosti následuje expozícia v prírode, ktorú rozvíjame priamo na hradisku Valy. A tým finálnym by mal byť archeoskanzen. Archeológovia už majú vypracovanú architektonickú štúdiu a ak sa im podarí získať prostriedky z grantov, vstupnú bránu by mohli dokončiť do konca tohto roka. Filip Sórát, RTVS.